Takže zdravím vás na jednom mojom kamošovom serveri a ukážeme vám výbuch TNT. Môžeš to zapnúť. Dobre. Neviem, či si počuť. A Krisa. Lagi 4 FPS. Pozerám na to, nech to bolo vidno. Ohňostroj. Poď sa na to pozrieť. Veď pozerám. Wow, toto... Poďte? To tak, dobre, ešte nezačala som. Bombardovanie, čo? Padlo mi to, čiže fail. No. Toto je. Nepadlo to. Mne to padlo. Nemôžem ísť na toto server. Počkej chvíľu. Čakám. Ako vidíte, beta 1.8. To ešte ide. Jen ti to búcha. No. Do frása, kde si? Už si prišiel? Ešte nie, communication error. Tak rýchlo poď. Ja nemôžem ísť, connection lost in the stream. No, už môžem ísť. Dobre. Idem sa pozovať k tebe. Čo to? Počkej. Ešte stále to vybuchuje, ako vidím. Kde si ty? Tu dáme za teba. Nie, nevidím ťa. Ešte natáčaš? Ja ešte stále natáčam. Ešte chcem vidieť toto. Lietaj. Lol. No, super. Wow. To tam bolo TNT-čiek 1000? Viac. Viacej. Asi jeden celý plný inventár. Robili sme tu 10 minút. Nie viac. Dobre. 10 minút a 1 sekunda. Dobre, takže... Môžeš to zastaviť. Pekne. Už si zastavil? Ešte stále nie. Mám FPS-ka 10. Však bude slávny. Počkať si dáme krumpáčik. Tu je. Tu je. No, ber. Kde si? Idem urobiť ďalšie. Ne, nerob, nechce sa mi to zase natáčať. Tak nemusím. A pekný výbuch, len keby som by vedel, kde si ty. Poďte sa. A na našom serveri sú pluginy. No, asi ťa nepočujú, že sú tu na pluginy na tomto serveri, perfektné. Jednoducho perfektné pluginy. Potom my dvaja bývame na púšti. No, sú... To je proste, že kebyže máme zájem na hamači, tak čo mi napíšu. A ešte čo chcem vám povedať. Stiahnite si vlastné hamači. Bo skadiaľ ja som si stiahol hamači, nejde. Dobre, ľahko vysvetlené. Uvidíme sa v ďalšieho videa. Zatiaľ, čaute.